Priznám sa, že veľký dojem na mňa urobili dvaja hráči, a to je Aronian a Griščuk. Griščuk urobil na mňa 4,5 z 5, Aronian 3,5 do 4, čo je skoro ako na tej prvej šachovnici, na druhej šachovnici za Rusko a prvej šachovnici za Arménsko skoro maximálny výsledok proti tak silným súperom, ktorých stretávajú. Hrajú ako veľmi pekný, podnikavý šach a ako veľmi úspešne. Neviem, ako hrali dnes, takže ja môžem len sa vyjadriť ku stavu, ktorý vlastne bol pred týmto kolom a teda samozrejme, že keď už som tu a ako ja už hrám 15. olympiádu, ako sledujem to s veľkým záujmom a je prirodzené, že teda nejde len o šachové hviezdy, ako používame výrazy, ktoré možno ani do športu natoľko nepatria, ale proste tí najsilnejší ako pútajú na seba pozornosť aj tým, že teda ten šach, ktorý produkujú, je na veľmi vysokej úrovni a môžu sa všetci ostatní od nich učiť, od tých najlepších.